Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránku Robomisia. Toto bude posledný diel, venujúci sa výslovne opakovaniu. Potom už sa budeme venovať inému cyklu, kde nebude určený presný počet opakovaní, ale bude určená nejaká podmienka, ktorá pokiaľ je splnená, sa ten cyklus bude vykonávať a keď platnosť tej podmienky skončí, tak sa ten príslušný blok kódu preskočí. Ale to ešte nebude v tejto lekcii, to bude až v ďalších lekciách. Čaká nás lekcia v časti Opakuj n-krát a meno tej lekcie je Uprac si cestu. Takže máme tento jeden diamant vziať, môžeme použiť 7 blokov. Takže keď ten diamant zoberieme, tak potrebujeme mať možnosť dostať sa potom do cieľa. Tak ako to urobiť? Pôjdeme najskôr pre diamant alebo budeme strieľať tieto malé meteoroidy, aby sme potom po jeho vzatí mohli ísť šikmo až do cieľa. Môžeme to vyskúšať tak, tých meteoroidov je 2, 4, 5 kusov. Tak mohli by sme dať na klasické opakovanie opakuj 5 krát. Vystrelíme, čím sa posunieme dopredu a potom môžeme letieť smerom doprava. Pozrieme sa, kde nás to vedie. Dal som zlý smer, nie doprava, ale doľava. Môžem to meniť aj takto, cez tú šipku. Dobre. Takže nás to dovedie presne do tej červenej diery. No a teraz jednoducho vezmeme si ten diamant, takže budeme letieť dopredu a potom posledné opakovanie 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát doľava. Malo by to byť, myslím, že v poriadku. Takže spustím program, najskôr poničím meteoroidy, dostanem sa do červenej diery a som v cieli. Ušetrili sme dokonca jeden blok. Bolo to perfect. Majte sa.